skončil sa nám finálový zápas druhého zo série Empire Women's Indoor Pro 2023. Myslím, že sme videli napínavé a skvelé finále, splné s bratom. Myslím, že tak by to malo byť o finálovom zápase a preto by som poprosil pre obe aktérky ešte veľký potlesk za predvedené výkony. Nelen dnes, ale to celé týždňa. Takže finalistkou runner-up Ocean Doran. Congratulations, gratulujeme. Víťazkou dvojhry druhého Empire Women's Indoor Lucie Havličková. Gratulujeme, congratulations!